Priatelia, nachádzame sa na pamätníku Slovenského národného povstania v Korytnici. Pamätník vyzeral podobne ako celá Korytnica, čiže zanedbaný, zarastený. Už druhým rokom ho tu tak po troške brigádne dávame do poriadku. Pamätník je od slova pamätať, čiže je tu preto, aby sme pamätali jednak na tých, ktorí postali, keď bolo potrebné, tí, ktorí sa nezľakli. A zároveň, aby sme pamätali aj na to, proti čomu títo ľudia povstali. Toto povstanie pre mňa osobne určite tvorí identitu slovenského národa, že byť Slovákom znamená byť partizánom a nie byť gardistom. Dôležité však je hovoriť aj o tom, nielen o fašizme, nielen o hrôzach fašizmu, aby sa to neopakovalo, pretože žiaľ, pokiaľ ostanú podmienky pre jeho vznik, tak sa to opakovať môže. A to bez plného vedomia toho, že sa deje niečo, čo sa už v minulosti dialo. Veľmi málo sa hovorí o príčinách, čo k tomu ľudí viedlo, prečo mali takéto názory, lebo hovorí sa, že narodil sa Hitler, prišiel s nejakými myšlienkami a keby sa nebol narodil, tak sa to nestane, ale to není pravda. Títo ľudia častokrát zhmotňovali idei, ktoré si ľud, ktorý bol ubiedený, ktorý bol kapitalizmom zdieraný, okrádaný, tak tento ľud si nesprávne vysvetlil príčinu svojich problémov a tí ľudia len zhmotnili tieto myšlienky. Preto je veľmi dôležité hovoriť nie len o tom, čo sa dialo, ale prečo sa to dialo a predchádzať tomu, aby sa to nedialo na budúce. Preto je dôležité hovoriť o tom, k čomu smeruje kapitalistický systém, že kapitalistický systém je príčinou vzniku fašizmu a pokiaľ ľudia nepoznajú skutočnú príčinu, prečo sa deje to, čo sa deje, tak veľmi jednoducho začnú obviňovať druhé národy zo svojho nešťastia alebo druhé osoby a nebudú sa snažiť vyriešiť príčinu tohto svojho problému.